Pán poslanec Matovič. Mám tri procedurálne návrhy, tak poprosím potom trikrát čas. Čiže prvý, navrhujem, aby Národná rada na rokovanie zaradila nový bod Riešenie situácie v justícii. Poprvé, Národná rada svojim uznesením odsudzuje spoluprácu prokurátora Dobroslava Trnku a súdkyne Jankovskej s predstaviteľmi organizovaného zločinu. A po druhé, Národná rada žiada vládu Slovenskej republiky, aby v skrátenom legislatívnom konaní boli prijaté legislatívne opatrenia na bezodkladné pozastavenie výkonu funkcie prokurátora a sudcu v prípade, že vznikne dôvodné podozrenie, že vzniknú dôvodné pochybnosti o ich riadnom výkone funkcie. Odôvodnenie je aktuálna medializovaná kauza a komunikácie predstaviteľov justície so závadovými osobami, takisto aj teda predstaviteľov prokuratúry. Druhý procedurálny návrh. Navrhujem, aby Národná rada zaviazala ministra dopravy, aby zverejnil prevody všetkých pozemkov pod R7 smerom na Dunajskú Stredu od roku 2002. Odôvodnenie. Z peňazí všetkých daňových poplatníkov sa minulo 400 miliónov eur na výkup pozemkov smerom na Dunajskú Stredu alebo obchvat Bratislavy. Podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky Bela Bugár na tomto výkupe pozemkov urobil nemorálny kšeft, kedy okradol svoju vlastnú rodinu o 500 000 eur. Bol by som rád, aby sme identifikovali aj ďalších politikov a bielých koňov pána Bugára, ktorí na tomto nemorálnom kšefte zarobili na úkor všetkých daňových poplatníkov na Slovensku. A posledný. Navrhujem, aby Národná rada na rokovanie zaradila nový bod odvolanie podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky Martina Glváča z postu podpredsedu Národnej rady. Odôvodnenie. Martin Glváč dlhodobo a vedome komunikoval so závadovou osobou Alenou Žužovou, hoci vedel, že táto osoba bola vyšetrovaná v súvislosti s vraždou primátora Hurbanova. Túto skutočnosť zatajil. Robil to ako minister obrany a zároveň po smrti Jána a Martiny sa vysmieval ľuďom, ktorí protestovali. Takýto človek je hanbou na tomto poste. Nemá tam čo robiť a je doslova plúvancom do očí pozostalých po Jánovi a Martine, duplom v čase, kedy je vyšetrovaný a čoskoro pred súdom bude stáť objednávateľ vraždy Marián Kočner, s ktorým dlhodobo udržiaval priateľské vzťahy a chodil s ním na dovolenky na jachty do Chorvátska. Prosím, prezentujme sa, hlasujeme. Konštatujem, že sme návrh pána poslanca Matoviča neschválili. Pán poslanec Maroš. Ďakujem pekne. Žiadam Národnú radu Slovenskej republiky, aby zbavila poslanca a predsedu ústavného právneho výboru pána Roberta Madeja funkcie predsedu. Dôvodom sú jeho kontakty na odsúdeného pašeráka drog Antonína Vadalu a zároveň jeho nominovanie pani Moniky Jankovskej za členku súdnej rady. Ďakujem pekne. Prosím, prezentujme sa, hlasujeme. Konštatujem, že sme návrh pána poslanca Maroša neschválili.